Tak, dámy a pánové, naším dalším hostem je Simona Salátová. Pani Simona Salátová za náma přijela až z Bratislavy. Slečna, jo. Slečna. No tak, ale můžete to říct jemně, jo. Slečna. Můžete říct jemně, pardon, slečna. Dobré, no. Tak ta za náma přijela z Bratislavy. No. A jsem velmi ráda, že máte taky velký ten gauč, lebo jsem se bála na začátku, jak já mám takovou objemnější to pozadí. Že keď traje ľudia, jak sa to plno štíhla, jak se říká. Meká, ja to hovorím, že meká. Ale no. Som rada, že ste zavolali štíhlých ľudí. No, tak my to vždycky zvažujeme, to je jeden z parametrů, jak se nám tam vejdou. Ale mám pro vás špatnou zprávu, někdy zveme 4 lidi. Dneska jsme to vyloučili. Ale... Ja som veľmi rada. Jsme moc rádi, že jste za nás přijela a já musím prozradit, že já jsem Simonu Salátovou viděl takovým mým vystoupení, k tomu se ještě dostaneme, který mě nadchlo. Ale měl bych říct, že to je vlastně stand-up komický vystoupení nebo stand-upový vystoupení dámský, ale předtím, protože v Česku vás tolik lidí neznají, nevidějí a tak dále, ono to není taky tak nenormální prostě, že působíte hlavně na Slovensku, ale tak se chtěl říct, vy to děláte jak dlouho? Vy jste to dělala, to první jste dělala v Talentu, nebo tam jste vlastně to dělala v televizi poprvé, ne? Ano, ale já jsem to robila už, keď jsem byla tak na střední škole, jsem si potom povedala, že idem já podnikať v 17, potom jsem aj sa vydala, aj odrodila jsem, aj jsem se rozviedla. Jste si odbyla všechno do 20 v podstatě. Áno, všetko. A potom hovorím Reku, keď už mám príbehy, tak môžem ísť rozprávať. Áno, tak teraz to budú 3 roky, s tou ročnou pauzičkou takou malou. 3 roky, co s tím vystupujete? Áno, toho je viac a sú to vtipy, hej, v zásade. Ja vím, ne, tak já to viděl, já vím, co to je. To... No, tak já jsem taká slovenská stand-upička, sa to stand-upička. Vidíte, a hned vám to závidím, že mi to nenapadlo, říct, to je slovenská stand-upička, a to, ale je to krásný, no, slovenská stand-upička, to je úžasný. No, ale takže vy jste tam měla takový intenzivní období, kdy jste to hodně teda zvládla. Intenzivné je správné. Ale ještě nedávna jste dělala ještě nějaký job k tomu, k té stand-upičce. Nevím, či je legálné o tom hovoriť. Ne, to nebude o tom, ale něco ještě, no. Něčo ale něco jste dělala, že jo? Bůh ví, na co myslí, ale... Já to vidím. To bude kvůli tým šatám, preboha. Ale nie, čo jsem robila ještě po prístupu? Takhle, to ty šaty jste měla konzultovat, protože kvůli tomu gauči to není ideální. Aha. Ta barva. Hej? No. Vyzerám jako... Aha. Ne, vyzeráte dobře, ale splýváte. Splývám. Tak to je cíl všetkých plnočných lyžien, v zásadě, že dať si takú látku, nech to... Toto už nie som ja, to už je gauč. To je vlastně... Promiňte, já jsem blbej. No. Kdokoliv, co děláš, to je gauč, prosím. No. A teď jsem koukal, tady máte jméno. Ano, tu mám jméno. Damian. Ano, Damian, lebo já si nepamätám jména moc dobré. A tam ale... se na něj můžete podívat? To jsem vravila, že jsem taká jednoduchšia. No tak... Mala jsem si to dať inde, ale tu už mám pravá a ľavá. Tak tuto jsem si dala... Lebo jinak by som nespravila vodic. Títo jednoduchší ľudia nemajú ten život ľahký, akože to zase si nikto nemyslí a to mám synové meno.
To je jméno syna. Ano, nemám ale moc dobrou paměť na ty jména ani na tváře. Ne, tak to vám výborně rozumím, s tím no mám taky ohromný. Ale jako musím říct, že tady bych si řekl, že to není praktický místo. Lepší na ruce nebo tak. Ale zase je blbý, že na té ruce je to vidět a všichni vidějí, že si nepamatujete jeho jméno. Než to tohle je takový nenápadný, protože částečně to vlastně tuto zase vidí, taky že si nepamětám strany. No takže už si vy tam máte levá, pravá? Ano, naozaj. Jo, opravdu, ale to je krásný. Ano, levá, pravá. Ťažko sa mi robil vodičák, ja som mala prvú poistnú udalosť už na trenažéri, takže ale Simona, ja bych si s vámi rád povídal dál, ale ja trošku sa teším na to, na ten stand-up. Ja viem, že to není úplne ideální takhle vstát a začít. Oni vám tady udělají takový jingle na to, abyste měli aspoň antré. Ale můžete nám udělat takovou ukázku jenom, aby taky tady diváci viděli, jak vypadá ten váš stand-up. Já osobně jsem z toho byl úplně nadšený. Můžeme urobiť ukážku, protože jste mi to povedali hodinku dozadu, no, tak, dobré, tak můžeme ji urobiť. Tak udějte jingle. Jingle. A ještě bych vám poradil, mluvte trošku pomaleji, protože budeme chytat slovenštinu. Tak, aby se nám nestalo, že nám něco uteče. Co jste chtěla reklamovat? Můžem tuto jít dole? Můžete jít kam chcete, jenom ne domů. Jsem pochopila, že je neskoro. A do mikrofonu, když tak mluvte, funguje vám ten mikrofon? No vy máte port. Ne, on je len taký, jako, jako, že jako rekvizit. Já rada něco tak stiskám v ruke. Jo. Priatelia, tak ja som komička. Tým, čo budem hovoriť, nechcem nikoho uraziť, ale ak sa mi to podarí, budem samozrejme veľmi rada. Ja mám 6-ročného syna. To by vám mohlo napovedať aj to, prečo vyzerám staršie. Pretože ženám po porode sa roky počítajú ako psovi. Hej? Máš +7, +7. Ja môžem mať 28, ale po porode +7. Hej, plus tá váha ostala. Čo mi nikto nepovedal, že to ostáva. Lebo vy ste videli, jak vychádzajú ženy z pôrodnice dneska? Videli ste, však oni chodia s tehličkami na bruchu z tej pôrodnice. Čo tam oni majú na izbe? Stacionárny bicykel a trénera? Viete, ako ja som vychádzala z pôrodnice? Ja som vyzerala, že to svoje decko stále mám, že toto som udrbala, hej. Zobrala som si navyše, hej, a váha drží. Mexiko, Paríž, Berlín, váha drží. Ty, ja som o tom nevedela. Teraz ty musíš absolvovať všetko preto, aby to nebolo vidieť, lebo ženy majú byť krásne. Ženy musia byť krásne, muži, no. Už čo sa podarí, hej? Ale ty, žena, ty musíš sa nejako sťahovať. My viete, čo robíme, chlapci, to môžete byť šťastní, že to neskúšate. Sťahovacie pančušky. Poznáte sťahovacie pančušky? No ja umím si to predstaviť. No, hej? Neumíte. To je predpeklie. To si ty objednáš, to vyzerá jak na trojročné dievčatko. Teraz ty to držíš, pozeráš sa, kde to ide? Na rameno, na krk, kde si to mám dávať? Hej? Potom zistíš, že to sa máš do toho napratať. Tak ideš, dávaš to, teraz frajer príde, ešte okomentuje. Čo sa točí? Nový trailer na zachránte Willyho, hej? Ty. A ty nie, ty sa tlačíš do toho, lebo chceš vyzerať ako Beyoncé. Teraz natlačíš sa do toho a vieš, ako ja vyzerám? Jak malá jahodová zmrzlina. Takto hnedý kornut a červená guľa, ktorá nemôže dýchať. Je to ťažké toto, takto sa aj. A ja to musím sa sťahovať, jak Tutanchamon, lebo ja keby to nemám. To sa hýbe. Keby to nemám teraz na sebe, tak je tu moja riť skôr ako ja. Ja v noci idem na záchod, pozerám sa, kto je tam, kto ma sleduje. A to je moja riť, chápeš to? Teraz aspoň to mám stiahnuté, že mi není ľúto, na čo sa pozerajú, ale teraz ti tak to je, ale iné som chcela o tom synovi vám povedať. Ja som totiž to vďaka synovi, môjmu 6-ročnému, prišla na to, prečo ľudia teraz s tými konšpiračnými teóriami a antivax a neviem čo. Ja som sa ho pýtala pred Vianocami teraz, že čo by tak chcel od Ježiška. A on hovorí, že on chce, aby Ježiško ostal bývať s nami.
Ježiško. Ježiško, ten, čo má 2000 rokov, hej? Čak z toho sa práši. Ja si môžem dlhosrstú koliu nasťahovať do bytu. Nebude z toho toľko bordelu, jak z Ježiška. Počúvajte, čo mne on pomôže, ten chlap? Však má ruky deravé. Čo mne odnesie? Na posledné večere chodiť, takých ja poznám. Naposledy idem s kamarátmi. Určite, určite, he? Potom som si ale spomenula, že menil vodu na víno, no tak... Zvažujeme do budúceho roka, ale... Ja som si potom to povedala, ja už sa nebudem trápiť, poviem tomu decku, že Ježiško neexistuje, že to ja kupujem, že nech sa teší zo mňa, nie z Ježiška, he? Tak som mu to povedala. On bol nahnevaný iba na to, že som mu klamala. Ale tak týždeň potom začal chodiť s tým, že neverí, že sú hviezdy. Že to sú len také svetlá nainštalované a že on kým neuvidí, kým tam nepôjde, on neuverí. Potom prestal veriť, že som ho porodila. Tiež povedal, kým tam nepôjde, neuverí, ale... Ja si myslím, že títo konšpirátori to sú len ľudia, ktorí mne skoro povedali, že Ježiško neexistuje. A takto pred Vianocami ja som sa aj svojho muža pýtala, že čo by tak chcel na tie Vianoce. A on mi hovorí, že keby tak bol doma pokoj, že by nebol stres. A ja mu hovorím, ja sa pýtam na darček, nie na vianočný zázrak. Na záver vám tak poviem, naozaj, akože sú rozdiely medzi mužmi a ženami, sú, však vidíte, hej? Ale ten najvážnejší, z ktorého by sme si my ženy mali brať príklad a dôvod, prečo sú muži zrelaxovaní, je ten, že oni dokážu nemyslieť. A v dobrom to myslím. On dokáže ti nemyslieť. Ty sa s ním hádaš, ty pozeráš do tých očiek a tam vidíš, že sa zhaslo, hej? To sa volá takzvaný mentálny odchod. Ty rozprávaš, on už tam není. On už niekde relaxuje. To najlepšie vidíš, keď si večer ľahnete do postele. Ty, žena, ty nespíš hneď. Hej. Ty rozmýšľaš, čo zajtra treba uvariť, čo treba kúpiť, prečo ti teta pred 3 rokmi na rodinej oslave povedala Simona, keď ti vždy hovorí Simonka, kde si zle zabočila v tom živote. Chlap, on si dá vajca tak, aby ho netlačili a je po ňom. Takto vidíte, priatelia, sú rozdiely medzi mužmi, ženami, medzi vaxermi, antivaxermi, medzi Slovakmi a Čechmi. Sú rozdiely, ale preto sme ľudia, že ich vieme prekračovať. Ďakujem vám veľmi pekne. Salátová. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já se s váma těším za týden na shledanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek. Mějte se krásně. A teďko ještě Vladimír Hron vám ze záznamu zaspívá písničku. Back again this time tomorrow.
syn.